Far over the misty mountains rise, leave us standing upon the heights. What was before, we see once more. Is our kingdom a distant light? Ale ty si bol hentam a rozbehol si sa a išiel si na ňo a tu na jedne. Ale on mi povedal, že zomrem na svet. Dobre, zmena plánu. Dobre, to musím úplne od začiatku dať tú rovu dohľadiť, kde je scenár. No, Ja si máš to. mohol ušiť. Už som nemal vyššie látky, tak... To je jak liahnutie. Ja to tak? Sa nesmieš hrať. Máš to naopak. Máš to Nemám. To sa rozjebalo, čo si to vedel. Kokot, ja by som bol aj rozprával. Dopredu. Ešte raz. A vieš o tom, že mŕtvoly prdia, keď zomrú? Keď si mi pohneš. Dobre vedieť. Aspoň s tebou nebudem tak moc hýbať. Kade je to do galskej dediny? Po fackách a potom rovno. Ďakujem. Nájdete to veľmi ľahko. Ja si tu ešte zdriemnem, ak vám nevadí. Ďakujem. Zvláštne. Chcel som sa ťa spýtať na to isté. Zastaví to sa.